Takže teraz Andiško do vás zahrať. Pre celú rodinu pokončenú. Ideme z hore. Takže od Andiška, naše vany. Oru. Oh,
pokračovanie. 5 otázok na Žiorinov, Prešický a pre rodzinu pre Nebidovi. Dneška ešte rozdíle. Thank you.
Ježiša, z Radko Nazarec, pre svojúcu, pre Radku, pre Natálku a pre Maťa Valbická. Rado do vás zaraz posuje cirku. Hrvatku, Hrvatku. A pre Maťa, Vandická. Stay, I wanna be your friend. Stay.
Takže poďte do nás zahrať. Predstavujem, že si profetujú. Prichodce, prebatýka. Nažijú, opäť ja. A pre svoju ženu. A pre svojho brata. A pre šestu, pre Alenku. Nažijú. Thank you.